piatok 12. mája prijal viceprimátor Ladislav Kukolík v obradnej sieni mesta tohtoročných maturantov. 12. maj bol posledným dňom pre tohoročných maturantov Strednej odbornej školy obchodu a služieb a Súkromnej strednej odbornej školy technickej v Žiari. Potom, ako sa na svojich školách rozlúčili so spolužiakmi z nižších ročníkov a so svojimi učiteľmi, nasledovalo slávnostné prijatie v obradnej sieni. Vždy v majových termínoch, majové piatky, prijímame maturantov stredných škôl, ktoré sa nachádzajú na pôde nášho mesta, aby v mene mesta sme im zablahoželali všetko dobré, aby sme im zaželali veľa šťastia na maturitách, pretože vlastne oficiálne, ako keby už posledný deň existovali ako trieda, pretože už od pondelku sú na akademickom týždni a po akademickom týždni už im začína maturita. Takže ako keby také slávnostné vyprevadenie do života v mene mesta. Maturantov dvoch odborných škôl prijal viceprimátor Ladislav Kukolík. V tomto období tisíce mladých ľudí sa pripravujú na maturitné skúšky, na skúšky života, ako sa hovorí. Je to ale v podstate ich len začiatok, pretože čaká ich ešte dlhá cesta. Maturanti majú posledný akademický týždeň na to, aby zaplátali medzery vo vedomostiach. Návod na učenie im asi nedá nikto vedná, každého funguje čosi iné. Svoje rady pridala aj Ladislav Kukolík, ktorý maturoval pred vyše 40 rokmi. Celé naše šťastie je len v našich hlavách, treba to len v podstate ako aktivovať to šťastie. No prajeme samozrejme im, aby hlavne cez akademický týždeň si sadli, aby sa poctivo naučili, aby ich tie vedomosti a všetky poznatky, ktoré získali počas štúdia na školách, aby zúročili na maturitách a potom, aby boli úspešní aj ďalej. Viacerých z nich, som sa pýtal, idú na vysoké školy, viacerých z nich idú do zahraničia pracovať, viacerí idú pracovať tu u nás na Slovensku. Základ je, aby urobili také rozhodnutie, aby hlavne oni boli s tým spokojní. Čo budete robiť cez akademický týždeň? Študovať na ústne skúšky. A po maturitných skúškach? Po maturitných skúškach si budem hľadať prácu. Ešte nemáš vymyslené, že kde pôjdeš? Rozmýšľam nad Nemakom alebo tak, tuto po firmách, alebo si nájdem niečo. Čo budeš robiť cez maturitný týždeň? Budem sa učiť. Čo sa budeš učiť? Odborné predmety, angličtinu a slovenčinu. A môžeš povedať tie odborné predmety? Elektrotechnika, elektronika a rôzne ďalšie. A čo po maturite? Pôjdem študovať vysokú školu. Ktorú? Univerzita Mateja Bela v Bystrici. Hovorí sa, že čím viac sa budete stresovať, tým menej sa naučíte a o to horšia bude aj vaša maturitná známka. Čisté jednotky však nie sú vždy základom úspešnej kariéry. Nebol som najlepší študent, to priznávam. Áno, hlúpy som nebol, ale sa mi, ako poviem, nejak nechcelo. Zmaturoval som na samé dvojky. Ale potom som si sadol, ako sa hovorí, a úspešne som absolvoval skúšky na lekársku fakultu UPŠ v Košiciach a tam som sa už poctivo učil a teraz si myslím, že som celkom asi aj dobrý lekár. Tento rok sa v obradnej sieni stretne s predstaviteľom mesta 10 maturitných tried z 5 žiarskych stredných škôl. My maturantom prajeme veľa múdrosti, vynaliezavosti a bohatú slovnú zásobu pred maturitnou komisiou.